mňa veľmi mrzí pri tomto zákone, že práve tí, ktorí to spackali, keď sa povie, tak aj včera boli proti. Je to na pomoc samosprávam, je to na pomoc občanom v prvom rade, ale kluby ako SAS a Oľano hlasovali proti. A o to viac ma mrzí, že aj Progresívne Slovensko a KDH, to sú v podstate v tomto prípade tí, ktorí tvrdia, že zo samosprávou žijú, chce pomôcť mestám, obciam a na druhej strane, ak sú zákony, ktoré pomáhajú. A ja som ich vyzval v parlamente. Sú zákony, kde buďme jednotní, pretože pomáhajú všetkým občanom a nehľaďme na politiku, bo ty si skôr v koalícii, v opozícii. Postoj, ale v tomto prípade, povedzme si úprimne, ako to je v politike. Tak vyzval som ich, že v niektorých zákonoch, ktoré slúžia hlavne pre samosprávu, lebo samospráva, viete, to nie je o politike. Lebo samospráve oni majú svojich starostov. V samospráve sú všetci starostovia v každej politickej strany a povedal, tento zákon pomôže všetkým, aj vašim starostom a aj oni pomôžu svojim občanom. Čiže tu sa nerozlišujeme, že keď je prijatý dobrý zákon, tak len tým, ktorí hlasovali za, ale aj vy, čo ste proti, tak aj vašim to pomôže, no a výrazne zlepší túto pozíciu. A toto ma mrzí niekedy, že tá politika preváži nad takým zdravým rozumom a hlavne pomocou občanov, čo by mala byť tá priorita pre poslancov vždy podľa vedomia, svedomia. Tú politiku niekedy treba nechať bokom. A čo sa mení teda v rámci tej novely? V rámci novely zákona a spolupráci s Úniou Slovenska tá prax nám ukázala, že toto je nefunkčný mechanizmus a treba to zmeniť. Základné hnutelný majetok do 3,5 tisíc môže byť prenajatý za znížené nájomné, ale musí byť podmienka verejnoprospešný účel. To isté sa týka aj prenajmu športových zariadení typu telocviční alebo kultúrnych zariadení na malé divadielka. Teraz bude veľa ich vianočné besiedky. Takisto do 10 dní primátor dokáže rozhodnúť znížiť nájomné povedzme za 1 euro. Alebo je to na rozhodnutí samosprávy. Veď to je tá dôvera. Musíme veriť samospráve.